vidím, že cestujete, pracujete mimo dom, stravujete sa niekde vonku a jete nejaké meso, alebo páte doma, že má manželka nachystá ten obed? Alebo? Snažím sa tak v reštauráciách, dakedy, keď som mal aj inú robotu, ako inej firme obchodiaka, tak nebolo času od rána do večera, človek sa naháňal, za vše hodok už nechcem ani vidieť, bagetu takisto. Človek dáde už do reštaurácií, že sa naje, len teraz tie opatrenia všelijaké, príklad, či je zaočkovaný, nezaočkovaný, alebo čo, príklad ako tu som chodil do jednej prevádzky a nie som zaočkovaný, tak ma poslali preč. Ja, no pekne, no a aké meso prevažujete, konzumujete? Jedinu, bravčovinu, všetko na čí. A prílohy k tomu, aké máte najradšej? Zemiaky, ryža, hranolky, zeleninka. Čiže striedať, je to taká pestra dá, trošku. Dá. Lebo som bol aj na Marotke, tak troška aj dietujem teraz, no s týmto nie. Nikto to neuvidí v pohode. Dobre. Čo, aké mäsko konzumujete u vás doma? Ja osobne kuracie mäso a väčšinou ešte hovädzie. A na aký spôsob? Máš nejaký recept, alebo ako si ho pripravíte doma? Kuracie mäso väčšinou na omáčke a to hovädzie, ako sa urobí. No a aké prílohy k tým mäskám máš? Väčšinou k omáčke cestovinu, zemiaky alebo potom rýžu. Čiže máte všeobecne takú slovenskú kuchyňu doma? Áno. Tým mami navaria niečo iné? Aj iné, tak veľa zo zahraničia sme zobrali. Hej. Aj nejaké morské plody? No tak tie úplne ja nemám rád, keď tie krevety a takto, ale tak niekedy mamina urobí. Rezenie, kaša je kaša. Asi tak. Konzumujete doma mäsko, meso. Aký druh? Na aký spôsob? Všetky, na rôzne spôsoby. Máte nejaký preferovaný recept alebo mäsko nejaký? Nie, ja som mäsožravec, takže ja zjem všetko. A prílohy k ním, k tomu mesu? Všetko. Ja zjem rajím... Aj ryža mi chutí, aj zemiaky, aj cestovina, všetko. A takú slovenskú kuchyňu tradičnú máte rád? Aj. Či máte rád nejaké špeciálne? My máme aj chováme si vlastne, máme ovečky doma, máme hydinu, takže aj takže také vlastné. Preferujete také bio? No tak samozrejme, ja si aj pestujem aj papriku, paradajku a čo sa dá dopestovať doma. Vo aké mäso najčastejšie konzumujete v domácnosti u vás doma? Kuracie najradšej mám a také bravčové hovädzie napríklad. Áno, a aké jedla z toho papáš? No, kura s rýžou, alebo rýža s omáčkou a tak. Čiže také klasické slovenské jedla? Áno. Áno, dobre. No, idem sa spýtať to isté teba. Už si počul otázku? Tiež kuracie. Kuracie? Ale najlepšie asi tak hamburgerové kuracie meso. Neutekaj mi. No dobre, a čo, s akou prílohou, alebo len to kuracie papáte doma? To je jedno, s akou prílohou. Není si vyberavý? Mm. Dobre, a ty mi povedz? No, ja jem len šunku, ja meso nemusím. Akože vôbec nepapáš mesko? Akože keď mama navarí, tak si dám samozrejme, ale radšej mám šunku. Šunku, čisto šunku? Konzumeš na raňajky, na obed, na večeru šunku? Áno, aj ona, proste stále šunka. A šunka aká? Morčacia, kuracia? To chcete už veľa odo mňa. No tak keď papá šunku, musíš vedieť, čo je tá šunka vyrobená? Ja zjem hocičo, len nech je to šunka. A prílohy k tej šunke? Žiadne. Chleba, maslo, syr. Rýža, zemiaky? Majonéza možno. Majonéza možno? Ale nič také. A takú variantu, nejakú vegánsku, alebo taký štýl do toho, nejdeš moc, keď tú šunku len? No, mama mi to bohužiaľ dáva aj so zeleninou. Bohužiaľ. Ja nemám rada zeleninu. No ale to sú vitamíny. Ja viem, ale ja mám vitamínov dosť. Aké meso konzumujete u vás v domácnosti najčastejšie? No tak to je meso, je to väčšinou konzumujeme ryby a meso, no to je ťažko povedať, aké príde. Aké príde a máte nejaký špeciálny recept alebo nejakú, ako si ho pripravujete? Nemáme ja špeciálny recept, pripravujeme si ho normálne po, by som povedal, dedinský. Čiže klasické, pečené kúra, rýža, rezeň, kaša a tak ďalej. Áno, áno. Dobre, a prílohy, ktoré máte rád k tým jedlám? Zemiaky. Ste taký domáci chlap, že zemiaky máte rád? Tak, aj tak vyzerám. A zemiaky striedate, že uvarené, kaša, šalát a tak? Áno, zemiaky sa striedajú, buď kaša uvarené, buď kaša, alebo šalát, alebo ja neviem, na prírodno, alebo upečené.
Aké mäsko máte najradšej a na aký spôsob? Mäsko je dobré na všelijaký spôsob. Ale či kuracie, bravčové, hovädzie, morku, aké? Nerobíme v tom rozdiel. Raz také, striedame to. A prílohy k tým meskám aké dávate? Tak väčšinou zemiaky, rýžu a tak. Zemiaky si doma dopestujeme, tak že sme sebestační. Čiže varíte takú klasickú slovenskú kuchyňu? Áno, áno. Mäsko, aké konzumujete mäsko v domácnosti u vás? Prevažne bravčová panenka a bravčové plece. Máte nejaký tajný recept alebo nejaký špeciálny spôsob? Tajný recept nemám, to všetko manželka má tajné recepty. A prílohy k tomu aké obľúbujete? Zemiakovú kašu. No. Zemiakovú kašu. No. Dobre, a jete len bravčové mäso u vás doma, teda? Bravčové a kuracina. Kuracina? No. Kuracie, prosím. A domáce chovo, alebo nejaké alebo kupujete mäso? Nie, len kupujeme takto, keď... Len kupované. Čiže všetko má na starosti manželka? Tak, všetko má na starosti manželka.